Hosa. Prepustenie. Ja, poznajúš aj prepustenie? Áno. A? Hej, a tak... Čo to v Bratislave? Čo to za útoho Filipínca? No, že do ktorej, na ktorý mail to vám môžem poslať. No a čo by ste k tomu potrebovali, že to bolo medializované? No ale nikdy není meno prokurátora. Ja, na čo ho potrebujete? No, zásadná vec je na to, aby sa to dozvedela verejnosť, lebo nie problém je sudca, ale prokurátor, ktorý nepodal sťažnosť, lebo v iných prípadoch sa podáva sťažnosť stále a do nekonečna a tu sťažnosť nebola podaná, čiže chceme poznať motívy, prečo nebola podaná sťažnosť. Tak ako u Lipšica nebola podaná sťažnosť a v iných prípadoch, hej, lebo potom sa to niečo iné deje tu, hej. A vy nekladte otázky, na čo to my potrebujeme vedieť, verejnosť to potrebuje vedieť. Áno, odtiaľ potiaľ. No, jak odtiaľ potiaľ? Lžou mi do očí a není jim to blbé. Lžou mi do očí a říkají mi blbé. Lžeme ti do očí. Verejnosť to potrebuje vedieť. Áno, odtiaľ potiaľ. Nic iného si prý stejne nezasloužím. Nic iného si prý stejne nezasloužím. Nic iného si prý stejne nezasloužím. Uložil obžalovanému trest odňatia slobody vo výmere 9 rokov so zaradením do ústavu na výkon trestu odňatia slobody s minimálnym stupňom stráženia. Tie otázky, na čo to my potrebujeme vedieť, verejnosť to potrebuje vedieť. Aj, odtiaľ. Spálil som ten dopis, bylo to marný. Spálil som ten dopis a biežel do kavárny a byla plná. Podmienečné prepustenie Juraja Hosua požiadal riaditeľ väznice. Sudca mu vyhovel. Trnavský sudca rozhodol o prepustení násilníka na základe pozitívneho hodnotenia šéfa väznice v Hrnčiarovciach nad Parnou. Počas väzenia nemal žiadne disciplinárne tresty. Po odsedených takmer 5 rokoch ho tak pustili. Aký je to pocit byť po rokoch na slobode? Je to fajn. Som ďakujem Bohu za to, že som dostal tú šancu. Chodím po hlavní třídě u kina Dukla a moje zem je na dva díly puklá. Jeden je můj a ten druhý je cizí. Mizím. Odôvodnenie sa nedáva. Prokurátor sa vzdal práva na podanie sťažnosti. Musia byť splnené zákonné podmienky k tomu, aby tá osoba mohla byť prepustená podmienečne z výkonu trestu odňatia slobody. No a čo by ste k tomu potrebovali, že to bolo medializované? No ale nikdy není meno prokurátora. Ja, na čo ho potrebujete? No, zásadná vec je na to, aby sa to dozvedela verejnosť, lebo nie problém je sudca, ale prokurátor, ktorý nepodal sťažnosť, lebo v iných prípadoch sa podáva sťažnosť stále a do nekonečna a tu sťažnosť nebola podaná, čiže chceme poznať motívy, prečo nebola podaná sťažnosť. Tak ako u Lipšica nebola podaná sťažnosť a v iných prípadoch, hej, lebo potom sa to niečo iné deje tu, hej. A vy nekladte otázky, na čo to my potrebujeme vedieť, verejnosť to potrebuje vedieť. No.